Priatelia, dnes sme si pre vás pripravili ozajstnú lahôdku, hlavne pre tých, ktorí majú radi rekreáciu, doslova v lone prírody, krásnu štvorpodlažnú chatu, necelé 3 km od okresného mesta Čaca. Je to rekreačný objekt v časti rieka, naozaj doslova v lone prírody, kde skutočne je kopec zverí, kde nájdete pokoj, oddych a skutočne sú tu aj určité benefity, ako je kúpací súd, ako je pivnička, ako je altán s grillom, ktoré určite využije každá rodina, každý človek na oddych, hlavne v tej dobe, keď bola pandémia a nevieme, čo nás ešte samozrejme čaká. Takže nazdávam sa, že toto sa oplatí pozrieť. Poďme sa na tom mrknúť. Viete, priatelia, cez 5000 metrov štvorcových vysporiadaného pozemku v tejto krásnej chate je ako bonus na ďalšie vyžitie a vôbec to okolie tu samo o sebe čarokrásne. Kysúce sú úžasné a nazdávam sa, že kto sa rozhodne investovať do tejto rekreačnej nehnuteľnosti, urobí dobre. Takže ešte raz, sme tu pre vás, holeštiak.sk Reality, pokojne sa ozvite mailom telefonicky, radi vám túto chatu detailne ukážeme.